Chachaland je obľúbený tábor mnohých detí, a to aj vďaka zanieteným ľuďom, ktorí ho každoročne pripravujú. Viacerí z nich pritom na konečnom výsledku pracujú celoročne. A súčasťou prípravy letného 17-dňového pobytu je aj spoločné sústredenie celého animačného tímu, ktoré nevynechali ani v tomto roku. Náš stav sa na ňom dohodol na posledných detailoch. Čo všetko absolvovali za 3 dní v Podskali chachalandskí vedúci a animátori. Absolvovali to hodne chachalandskí vedúci, sa naučili, ako sa majú starať o detičky. Naučili sa, aký bude program a myslím si, že sú pozitívne naladení a hlavne dobre motivovaní a hlavne sa tešia na vás, deti. Veľmi sa tešia. Počas školenia si okrem utuženia kolektívu pripomenuli všetky detaily okolo práce oddielových vedúcich a vzájomne si odovzdali skúsenosti z minulých rokov. Aj keď sa to na prvý pohľad nezdá, práca v Chachalande zahŕňa množstvo povinností a vyžaduje dobrú orientáciu v organizácii, štruktúre dňa aj rozdelení úloh. Medzi animátormi v tomto roku nechýba aj niekoľko nových tvári. Tento rok sme sa rozhodli inovovať tým, doviedli sme niekoľko nových kolegov a ja sa teším, pretože si myslím, že to budú pre nás veľmi dobré posily. Sú to ľudia, ktorí sú profesionáli vo svojom odbore a tiež sa tešia na vás, deti. Ako funguje banka chachalandská, ako sa pracuje v krúžkoch, či ako správne motivovať chachalandiákov, to všetko už po školení vedúci ovládajú. Mimochodom, ich počet sa oproti minulým rokom navýšil a to aj vďaka tomu, že letný tábor Chachaland prvý raz organizuje naše občianske združenie. Tento rok je pre nás výnimočný, vzhľadom na to, že občianske združenie Chachaland vzniklo už v roku 2008, vďaka ktorému sme organizovali silvestrovské Chachalandy a tento rok v lete máme teda prvýkrát možnosť organizovať aj letnú rekreáciu, preto sa na vás všetkých teším, pozývam vás ku nám. Máme ešte posledné voľné miesta, objednajte si to, príďte sa pozrieť, ako sa zabávame my v Chachalande. Za 3 dní v Podskali samozrejme stihli skontrolovať aj krásny areál nášho rekreačného strediska, ktoré Chachaland prichýli už 11. krát. Že sa nachádzame naozaj v lone prírody, potvrdili aj plaziace sa chránené salamandry. Pri púti areálom si pozorne všímali i celé okolie, kde sa bude odohrávať množstvo popoludnejších programov a samozrejme aj niektoré večerné akcie ako garden party či diskomaratón s penovým kúpeľom. Mimochodom, aké vychytávky v štruktúre si pre chachalandiakov pripravila v tomto roku programová sekcia? Aj v tomto roku sa môžu chachalandiaci tešiť na veľa nových vecí, ktoré sme si pre nich pripravili. Spomeniem najmä program večerný, ktorý bude nový, volá sa Milujem Chachaland. Tam pre nich máme pripravené aj jedno malé prekvapenie, dúfam, že sa im bude páčiť. Je to v podobe takého suveníru, ktorú si budú môcť odniesť domov. Máme pre nich pripravenú aj Black and White Party, máme pripravené Zombie Night ako takú novinku. Takisto nebude chýbať penová party, pripravili sme si popoludnejšie programy XXL Olympic Day pre športových fanúšikov, takisto Chacha rekordy, tam som obzvlášť vedavý, ako sa bude chachalandiakom dariť. Ale máme toho ešte naozaj oveľa viac, takže sa oplatí prihlásiť sa do Chachalandu, sú tam ešte nejaké voľné miesta a tohtoročné leto, ktoré štartuje 1. júla, by naozaj malo stať za to, teším sa už na všetky deti. Pripraveného toho teda máme naozaj dosť. Kompletný program Chachaland 2013 Love Forever nájdete na webe chachaland.sk, kde už sú aj vizitky všetkých animátorov, s ktorými sa budete môcť stretnúť toto leto. Viesť ich bude, ako inak, náš hlavný vedúci Roman, ktorý Chachaland pred vyše 20 rokmi založil. Na čo sa teší tento raz? Ťažko je povedať po 22 rokoch, na čo sa teším, ale asi sa teším na to isté, že Chachaland opäť vznikne, opäť sa rozbehne, opäť bude a opäť budeme mať radosť z toho, že to robíme. Chachalandská horúčka stúpa, brány zeme smiechu a zábavy sa otvoria v pondelok 1. júla. Najlepší začiatok letných prázdnin naplno vypukne, no a množstvo z vás pritom nebude chýbať, čomu sa veľmi tešíme. Ak ste si svoje miesto v Chachalande 2013 Love Forever ešte nezaistili, stále je možnosť kontrolovať voľné miesta na chachalandskej web stránke chachaland.sk v sekcii Leto 2013, kde nájdete objednávkový formulár. Neopakovateľná zábava a zážitky už na vás čakajú. Vidíme sa v Chachalande.